privítala na dnešnej vernisáži obrazov pána inžiniera Tota a Horváta. Práve kvôli tomu som sa zmýlila, že to už je tretí inžinier, ktorý má výstavu. Bol to pán inžinier Radovan Tot, hneď za tým pán inžinier Hudec, ktorý je mimochodom prítomný, a zase pán inžinier Horvát. A všetko sú to viac menej technici a toto je protipol ich skutočnej práce umenie. Tak ani sa nedivím, že to pletiem. A som si všimla, že oni to zrejme všetci používajú na akúsi rovnováhu k tomu, čo v skutočnosti celý deň, čomu sa v skutočnosti celý deň venujú. Ja si nesmierne cením, že ste s nimi, pretože je to 10. výročná výstava a keďže je pôvodne rodom Humenčan, tak predsa len tie korene nielen sú názvom tejto výstavy, ale ho priviedli naspäť do rodného Humeného. Dúfam, že sa vám táto výstava bude všetkým páčiť. Ja prajem, aby vás sprevádzali múzy tak ako doteraz a aby vás nikdy nesklamali. Nech tých diel je stále viac, aby sme sa mali čím prísť a pokojiť. Ďakujem. A opravdu mi žiadna technická inžinierka, lebo to bude pani Polinková. A znova to bude taká cesta duchovná, lebo budú to obrazy typu mandaly. Takže na všetkých zároveň pozdravím. Ďakujem pekne. Ďakujem Janke, ona mne, ja jej, Gulovej a
že vlastne urobila to, jak sa to volá? Kurátorstvo. Kurátorstvo. Tak, a ďakujem vám, že ste prišli v takom počte, že som ani nečakal. Takže milosne ma prekvapili, dúfam, že sa budete tu cítiť len čo najlepšie. Tak sa všetci teda neviem čo. Thank you.
kostela omša, my sme vykázali kostela, koridor by tvorili dve a my dávali... Čila, že u Mikove bola neistá, že chcem našeho že či nemám ochranu. Že či má to šalovať, alebo nemá to šalovať. Tak mi dala. Na účet chodníku. Ha, ha, ha.